rozdeliť sa o ten posledný kúsok čokolády je to najťažšie. Komu by ste ho venovali? Ja by som ho dal určite svojim vnučkám, pretože ich mám jednoducho rád. Tak, Agátka a Klárka. Bola by to jednoznačne moja frajerka. Mojej mame. Dám ho dcére. Neteri. Ťažká otázka. Posledná kocka čokolády... Dám ho svojej tete Uršuli. Myslím, že to bude najcennejší a najsladší darček, aký kedy dostala. Myslím, že to bude môj syn. Jasné, že moje deti. Babičke. Prečo? Lebo je to veľmi dobrý chlapec. Dávam ti tento kúsok čokolády, pretože pre mňa znamenáš všetko. Obľúbenej neteri. Má 2,5 roka, volá sa Anička a mám ju naozaj veľmi rád. Asi povie, nechaj si niečo aj pre seba. Taká ona skrátka je. Chytaj! Dám ho priateľovi. Pretože je to moja mama a je to tá najlepšia mama na svete. Pretože ho mám najradšej na celom svete. Vždy ma vo všetkom podporí a miluje ma takú, aká som. A komu venujete posledný kúsok vy?